tomu, že Pán je tu čemerno. Dajme sa zastaviť s tými duchmi, lebo Duch Boží je nad každým duchom. On je Pánom čemerný. A dnes som, brato a sestro, Biblia nás učí, aby sme verili iba jemu. Lebo on je Bohom na nebi. On je Bohom na zemi. A dokonca aj pod zemou. Takže my nemáme nejakého Boha, ktorý je malý Boh. Ale náš Boh je Pán pánov a kráľ kráľov. Živý Boh. Živý Pán. Toto je náš Boh. Toto je náš Pán. A možno púžené Pane Drasovi Barvika Keren. Amen. Lebo my horíme za Kristom. Lebo naše srdce horí za Kristom. Ja som ešte nevidel človeka, ktorý horí a je ticho. Ak si videl, tam mal si ho zachrániť. Ale ja som nás zachránil Ježiš Kristus. On ma vyťahol húčacej jamy. A dal mi život. Dal mi život. Halelúja. A preto niekedy vyššujeme hlas. To nie preto, že sme nejaký nenosí, nie. My máme Boží pokoj. A ten Boží pokoj je Ježiš Kristus z Nazareta, ktorý raz sa vráti, raz príde a odplatí každému podľa jeho skutkov. Podľa jeho skutkov. Preto žijeme s Kristom. Halelúja. Život nie je v peniazach. Áno, sú potrebné peniaze v dnešný čas. Ale my môžeme mať veľa majetku. My môžeme mať veľa bohatstva. Ale nič nespasí tvoju dušu. Nič nespasí tvoju dušu, brato a sestro. Není hodnota, není mena na tomto svete, ktorý zachráni tvoju dušu. Iba krv Pána Ježiša Krista. A dokázala spasiť tvoj život. Dokázala spasiť tvoj život i môj život, brato a sestro. A to je veľká milosť od Pána, aby ty a ja sa boli